Poďme sa teraz pozrieť, ako to bude vyzerať, keď tento vzťah zobrazíme v dvojrozmernej súradnicovej sústave. Tak ja si tu pripravím štvorčeklený papier a keď ty riešiš napríklad nejaké matematické úlohy, kde potrebuješ robiť grafy, tak štvorčeklený papier má jednu vynikajúcu výhodu v tom, že ťa udržuje v relatívnej presnosti, aj keď pracuješ nepresne, alebo len voľnou rukou. Takže Y-ová os bude zvislá. To je Y. A X-ovú os ja dám trošku nižšie. Takto. X. No. A poďme sa pozrieť na to, čo to vlastne znamená ten vzťah, ten funkčný predpis, čo sa týka grafu. Takže máme prípady 2, 3, 4, 5, dajme tam ešte jednotku, dvojku, aj nejaké minusové hodnoty. Takže máme prípad 1, 2, 3, 4, 5, máme 6. Máme tam 0, potom minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. No, vieme, že máme tam hodnoty na y-ovej osi, to je vlastne ten spodný riadok tabulky. 2, 8, aj 26 už máme, aj 26, takže tú 26 ešte možno, že do grafu zmestíme. Takže skúsime ísť tak, že pokoľko po dvoch. Tu bude 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Tak, dobre. Ja som hodnoty na tej y-ovej osi trošku zúžil bližšie k sebe, kvôli tomu, aby mi tam vošli aj veľké hodnoty. Aj relatívne veľké hodnoty. Takže, prípad číslo 2 má dva atómy. Hej, čiže tá y-ová os môžeme napísať aj počet atómov alebo tých ďalej nedeliteľných častí jednotlivých prípadov. A os x znázorňuje prípady. Dobre. Takže v dvojke je to dvojka. Takže prípad 2 má dva atómy. Prípad 3 má už 8 atómov. Takže z osmičky nanesieme čiaru, z trojky nanesieme čiaru a stretnú sa v tomto bode. V prípade 4 nanesieme čiaru až k 26. To znamená, 26 vyniesieme takto a štvorka bude odtiaľto. Sem. Peťku nanášať netreba, alebo nebudem, lebo to bude dosť veľké číslo. Malo by to byť 80. To mi už nevôjde. Takže o to sa nestarám. Čo prípad 1? Ten v tabulke nemáme. Kam pôjde? Kde sa pretne s nejakou hodnotou? Akú hodnotu nadobudne, čo sa týka počtu atomov? Poďme to preskúmať. Čiže prípad 1 znamená, že x sa bude rovnať 1. V tom prípade y bude 3 na 1 minus 1 minus 1. To sa rovná 3 na 0 minus 1. 3 na 0 je 1. Minus 1 rovná sa 0. Takže v prípade 1 nadobúda tvar 0 atómov. Zmizne. Zmizne. Čiže bude tu. Vlastne sme objavili priesečník s osou x. Čiže ak y-ová hodnota je vynulovaná, tak máme priesečník s osou x. Áno. Máme priesečník s osou x, čo je bod x-ová súrodenica 1, y-ová 0. Dobre, poďme preskúmať ďalší prípad, poďme do minusu, alebo ešte do nuly. Ak x rovná sa 0, čo sa bude diať? Inak povedané, ak x rovná sa 0, tak hľadáme priesečník s osou y. Áno, priesečník s osou y, čiže x-ová súradnica je 0 a y-ovú súradnicu ešte vypočítame. Takže y bude 3 na 0 minus 1 minus 1,
To je 3 na minus 1 minus 1. 3 na minus 1 1 lomeno 3 minus 1 sú v podstate minus 2 tretiny. Takže y-ová súradnica sú minus 2 tretiny. No, to sa rovná y. Takže minus 2 tretiny. Ak je minus 2 tu, minus 1 je tu, minus 2 tretiny sú trošku nad tou minus 1. Čiže to bude tento bod. Tento bod bude priesečník s osou y. Dobre, poďme ešte skúsiť prípad číslo minus 1 preskúmať. Ak x rovná sa minus 1, y bude 3 na minus 1 minus 1, minus 1. Čiže 3 na minus 2 minus 1, to je 1 lomeno 9 minus 1. Čiže od jednotky odčítame 9, od 1 devetiny odčítame 9 devetín. To znamená 1 minus 9 je minus 8 devetín. Minus 8 devetín. V prípade minus 2, y bude 3 na minus 2 minus 1, to celé minus 1, to sa rovná 3 na minus 3 minus 1, čiže 1 lomeno 27 minus 1. Čiže 27 z 27 odčítame od 1 27. To znamená, máme minus 26 27. Takže to je číslo, ktoré je veľmi blízko minus jednotky, ale nikdy to nie je minus jednotka, lebo čitateľ je o trošku menší ako menovateľ. O tá troška je jednotka. Takže minus jednotka bola niekde tu. Takže v prípade minus 1 to bol tento bod, v prípade minus 2 to bol tento bod. Ich naschvál kreslím alebo znázorním trošku menšie, aby mi tam tá jednotka proste bola pod tým. No. A keby sme postupne vyberali x-ové hodnoty z celej súradnice, alebo z celej súradnicovej osy x, to znamená aj desatinné čísla a veľmi malé desatinné čísla, tak by sme dospeli ku grafu, ktorý má takýto priebeh. Na pravú stranu prudko stúpa a na ľavú stranu ide takto, s tým, že on sa k nejakej hodnote neustále blíži. Tak aký? Okay.